Vy to rádio a poď sem. Dajte mi pokoj. Počula si? Prinieť žehličku. Viete len rozkazovať, komandovať. Neodvrávaj. Nenávidím vás. Všetkých. Za to, že sa o teba staráme? Nikto vás o to neprosí. Svojej materi sa poďakuj, že si tu. Vy dajte mojej mame pokoj. Nesiahate jej ani počlenky. Ešte ma budeš aj urážať, stoplaňa jedna. No, skúste. Čo je zas? Bezočivé dievčisko. Čo z teba vyrastie? Moja vec. No pozor, Magduška, čo to... To je aj naša vec. Pravdaže? Kde by ste potom našli lepšie miesto? Dobre to začína, čo? No, stačilo. Musíš sa vrátiť. Najradšej by som išla s vami. Budú sa o teba strachovať. V mestečku ma aj tak nikto nepotrebuje. Prečo? Vravia, že som zlá. Človek, ktorý rozumie koňom, nemôže byť zlý. A kde si sa to naučila? Otec bol správcom žrebčinca. Mica, Ho. Na budúce vám priveziem jablka. Fajn. Ste miliónový ujko. Budeme kámoši, dobre? No. A chod rovno domov. No. Jo, Micka. Odpál, to je moje miesto. Zmestíme sa. Odpál. Z mestečka? Ja som Ďuro Hromada. A ty? Včera ma sem doviezli. Hrozná otrava.
Tak si vravím, dobrá cigaretka. Na dobrom vzduchu nezaškodí. Chceš? Frajer ťa napálil? Ujdime. Debil. Trpezlivosť, trpezlivosť. Už ma prešla súdruh riaditeľ. Aj môjho muža. 2 mesiace sa s ňou trápime a... Čo sú to 2 mesiace? Podobné prípady sa vyskytujú skoro v každej rodine. Je pravda, Magda prišla do najhoršieho veku. Všeličo už chápe a všeličo jej chýba. Čo vlastní rodičia pokazili, druhý už ťažko napravia. Ak človeku neprestajne dokazujeme, že je zlý, stane sa takým. Najhoršie je, že kazí aj ostatné deti. Robiť sa jej nechce, učiť sa jej nechce. Odvráva, uráža a... Povedzte, súdružka Jančová, kam by ste sa išli sťažovať, keby bola Magda vaša dcéra? Nikam. Vytrieskala by som ju. Slovom, vyskúšali ste už všetky možnosti, všetky spôsoby. Áno. Čo teda navrhujete? Treba ju vrátiť do výchovného ústavu. To neprichádza do úvahy. A ja mám len jedny nervy, súdruhovia. A jedinú možnosť. Získať si jej dôveru. Áno. Tak čo, Janka? Ešte sa chceš vrátiť? Áno. A prečo? Ani kamarátky tu nemám. Aj stará mama sa poteší. Počkáš na nás tu, dobre? Ideš domov. Ale Janka, slúbila si, že budeš rozumná, samostatná. No, Poďme radšej domov. ale pozri sa. Tamto sú tvoje nové kamarátky. Čo si o tebe pomyslia? No choď, choď. Zoznám sa s nimi, dobre? Ďalej. Vítajte. Meno. Máš sa s nami zoznámiť, tak ti prikázali. Jana Benčíková. Benčíková k nástenke. No, len poď, poď. Ti ešte vládze uživiť. Kto? Tvoj foter, bol to predsa tvoj foter. Moje decko tu zostane so mnou. A čo tu vlastne Čau, Happy. budete robiť? Deti vychovávať. Aha. Pravím čau. Ako živé. Bé. Som rád, že ste dali prednosť nám. Osud tak rozhodol. Hodili sme si korunu. Teda nie z presvedčenia? Môj muž len žartuje. A váš prvý dojem? Sen 21. storočia. Ohoho, veď vás to žartovanie prejde. Čaká vás drína. Taká je už povaha experimentu. Veľa ľudí sa nás pýta, čo vlastne sme. Polepšovňa, sirotinec alebo kasáreň. A vaša odpoveď? Nový typ rodiny, ktorý je ešte len v plienkach. A teraz vážne. Pre začiatok dostanete 9 detí. 9 rôznych osudov, 9 rozličných povách. A ich životopisy? Až neskôr. Pre vás sú to deti, ktoré sa práve narodili. Majú len budúcnosť. Niečo mi tam chýba. Fotka s tvojim ksichtom. Toto. Môj vrkoč. Mami! Aca! Aca! Mama! No, čo je? Čo sa stalo? No tak, no. Prepáč. Odstrihnem aj druhý. A nikto nič nezbadá. No, no tak. Kto to urobil? Aký si chalan?
Z ktorej bunky? Neviem, nikdy som ho tu nevidela. A ty? Ani ja. Naozaj? Čestné. Tak, deti, toto sú vaši noví vychovávateľia. Ujo a teta Benčíkovci. No, pozdravte sa. No. A toto je ich dcéra Janka. Dobrý deň, deti. On má prosím kašel. Už si sa dosť natrucovala. Domov. Drahý Karolko, Daj to sem. tak ty frajerom vypisuješ. Vráť mi ten list už aj. Vrátim, ale pred riaditeľom. Au! Hnisavá angína. 3 dni nesmie zísť z postele. Vy ste tu noví však? Áno, Z vidieka či z mesta? z Bratislavy. Obdivujem vás. Prečo? Budete mať ťažkú noc. Každé 4 hodiny kloktať a každých 6 hodín tabletku. A merať teplotu. Dobre. Už si sa rozhodla, s kým budeš spať? S vami. Dobre vieš, že ja chrápem. A potom musíš predsa spať so súrodencami. Čo má po nich? Oni sú štátne. Štátne? Kto ti to povedal? Ďuro. A čo zajtra? Pripravte mi ho pod sedlo. Dobre, no poď. Ešte si tu? Tak to nebudeme kamaráti. Už sa tam nevrátim. Dajú ťa hľadať žandármi. Tu ma nenajdu. Prečo sa nevrátiš k otcovi? Neviem, kde žije. A matka? Nespovedajte ma. Ty si aspoň poplačeš a uľaví sa ti. Ale čo ja? 6 detí som odchoval. A vidíš, zostali mi len kone. Ani kartu mi nepošli, vraj nemajú čas. No. A teraz choď pekne domov.
O chvíľu bude tma. Ako zástupca pre výchovu som rozhodne proti. Určili sme si predsa zásadu, že deti sa medzi rodinami šibovať nebudú. Nastane chaos. Život je silnejší ako pravidlá. Kde máš záruku, že Magda sa v inej rodine zmení? Nikde. Ale to je hazard. Kto neriskuje, nevyhrá. Pedagogika nie je mariáž. Súhlasím. Lenže medzi Magdou a Jančovou vznikol neprekonateľný odpor až nenávisť. Tak čo je lepšie? Držať sa mŕtvej litery? Alebo predísť prípadnému nešťastiu? Výmena. Janka spí? Trochu ma sklamala. My sme ju sklamali. Stratila rodičov, prišla o vlasy. Vieš, kto ich odstrihol? Ďuro. A na čo by ti bola? Aj tak by sa na teba vykašľala. No. Mama. Mamička. Tu som. Neboj sa. Už neodídeš. Zostanem pri tebe. Len čo ste prišli, už robíte zlú krv. Zbytočne mi ubližujete, ja za nič nemôžem. Rozbili ste nám rodinu. Uvedomujete si to? Na čo ten cirkus, súdruh Jančo? Všetko sme si už predsa povedali. Tu máš svoje zvršky, slečinka. A veľa, veľa šťastia. A vám, milá pani. Škoda slov. Tak, deti, rodinka sa nám rozrástla. Toto je Magduška. Nebolo nás dosť. Janka. Čau, Hepa, to je ale náhodička. Vy sa poznáte? Kúštik. Vítam ťa, sestra. Mé. Poď, ukážem ti izbu. Tak toto bude tvoja izba. Chceš tu bývať sama, alebo... Mne je to fuk.
Pozri, na Janu sa nehnevaj, je to ešte dieťa. Tak čo, budeme si rozumieť? Magda, zariadujeme spálňu, prídeš nám pomôcť. Som chorá. Čo ťa bolí? Všetko. Tak si sprav posteľ. Prinesiem ti niečo jesť. Nie som hladná. Haló, Benčík, detské mestečko. Kto? Áno, je u nás, o čo ide? Neverím, že by súd bol voči vám zaujatý. Prečo nehľadáte chybu u seba? Nebuďte grobian. Kto to bol? Martin. Martinko. Ľúbi sa ti? Môžeš si ho zaniesť do svojej izby. Ďakujem. Jeho otec volal. Domáha sa rodičovského práva. Vraj nám ho ukradne, ak mu ho nedáme po dobrodky. Veď ujde. Chyť ho! Skoro ti ušiel. Chyť ho! Babrák! Nechaj ho. Vstávaj, sestra, hore sa. Choď do hája, puberťák. Vidíš? To je nápad. Nechceš ísť náhodou so mnou? Je tam báječný ľud. Ty si ale príťažlivá. A o zemskej príťažlivosti si už No, niečo no, no. počul? Čo tu robíš? Len tak chodím a rozmýšľam. A už si niečo vymyslel? Ja hej, zajtra sa dáš ostrihať. Už ti je lepšie? Neviem. A kedy to budeš vedieť? Keď mi bude lepšie. Ak by ťa to náhodou zaujímalo, olovran sa podáva. Ruky si umyl. No, Černulka, počkaj. Zanies toto Magduške. Necíti sa dobre, áno? Zuzička, jesť. Už! Čaj. Chlapci rozbili mlieko, teta ich za to poriadne vyhrešila. Na mňa nenadávala? A prečo sa necítiš dobre? Od hladu. Ako sa ty vlastne voláš? Izabela Dolores Habovčiaková. Z Kuby? Z Nitry. Otec tam hral futbal, no a ja som sa potom narodila. Nechal vás? Babka povedala, že láme krky v Argentíne. Je to ďaleko? A mama? Išla za ním a viac sa nevrátila. Je ti smutno však? Aj mne je smutno. Čo tu chceš? Vypadni. No. Priniesol som ti švinu. Ďakujem.
Čo vy ešte má to žijete? Bola som sa vycikať. Tak dobrú noc, Monika. Nech sa ti snívajú pekné sny. Tak. Dobrú noc, Janka. No čo je, čo je? A prečo sa hneváš na svoju mamičku? Pretože ma vzala medzi pankhartov. A čo sú to pankharti? Aj ty, všetci, ktorí nemajú ani otca, ani mamu. Ale my sme siroty, vieš? Pankharti, siroty. Pankharti, siroty. Konečne doma. Doma. A konečne sami. Hovoríš ako v starom filme. No, tam sa viac konalo, ako hovorilo. A čo ti v tom bráni? Deti už spia. Čo je, Monika? Nemôžeš spinkať? Snívalo sa ti niečo? No poď, uložím ťa. Nie, ja chcem byť pri tebe. Teta, však ja nie som pankhart. Čo? Jana ti to... Treba šetriť energiou. Máš to vo všetkých novinách. No, len pekne spínkaj. Keby niečo, tak som šiel na záchod. Jasnačka. Takí ste vy. Ja musím spať hore s deckami a ona tu spí s vami. Prečo si jej nadávala do pankhartov? Od koho si to počula? Od Ďura. No dobre, opýtam sa ho. Nemusíš. Mám to od starej mamy. A mala pravdu. A vy ma už vôbec nemáte radi. Bratia hromadovci, vstyk! Preberte sa, mládenci. Treba ísť do školy. Oje. A druhý raz tu nefajčí. Maj ohľad na Ďura. Ja sa... Vstávajte. No,
Vstávajte z pachtoší. No. Miloško. Chytaj. Hop. Hop. Čo je s tebou, Miloško? Neprechladol si? Nie. Odkiaľ to máte? Z dediny. Vy ste ho... My sme si ho len požičali. Aj doma sme mávali také. I hneď ho vrátiš. A ospravedlníš sa. No nie. Ozajstné gazdinky. Mám z vás radosť. Prečo neupratuješ? V domove to robila výchoška. Tie malé sa tak snažia. Ako Jančová. Všetky ste rovnaké. A keď si upracem, bude svet krajší? Prečo si stále taká Magda? Nenamáhajte sa. Ide o teba, dievča. Stále sa durdíš, protestuješ, každého odháňaš. Prečo? Moja vec. S nenávisťou sa nedá žiť, Magda. Radšej sa starajte o svoju Janu. Vidíte, deti? To bola názorná ukážka zemskej príťažlivosti. Nerehoď sa. To sa môže každému stať. Vstávaj, sestra, fyzika čaká. Dobrý deň, Benčíkovci. Ako vidím, rodinka sa nám už udomácnila. Dobrý deň. Ide to, ide. Nerobíte dobre, súdružka Benčíková. Do týchto prác by ste mali zapájať aj deti. Nech spoznajú všetko, čo patrí k bežným starostiam normálnej rodiny. Majú dosť svojich povinností. Len vy nikomu nič nedarujte. Á, škoda, že tu nemám druhý ríd. Prišiel som vás pozvať. Mňa? Riaditeľstvo podáva čaj o 5:00. Prečo nepoviete rovno, že je na schôdzu? S malým občerstvením. Dobre. Skoro som zabudol. Čo robí Magda? Už si zvykla? Už. No tak o 5:00. Vladík. Kde si bola tak dlho? Tu som. Čo robí hrdielko? Hladný som. To je dobré. Začínaš byť chlapom. Odpáľ, to je moje miesto. Moje ako aj tvoje. Prečo ju nepustíš? Drž zobák, usmrkanec. Dáma ťa o niečo prosila. Moja milá dáma. Rátam do 3. A vieš vôbec rátať? Jan! To za tú podnožku. Rýchlo, deti! Mám pre vás prekvapenie. No poďte, poďte. Povedz nám! Za mnou všetci. Na niečom sme sa dohodli. Holictvo maľujú. Tak ťa ostriham ja. Čo je tam?
Ja viem, čo tam je. Čo? Čo? Nové decko. Nemáš náhodou nôž? Nech sa páči. Ó, To je páče. no. Pomôž. Aké majú veľké uši. To sú Belgičania. Aj doma ste mávali také. Nech žijú Belgičania! A teraz hurá do učenia. Ja by som radšej pri nich zostal. Bez tvojej pomoci si s nimi neporadím. Tak, Pagani, počuli ste? Šup, šup. Čo sa za mladí naučíš, v starobe speňažíš. No poďme. To som si mohol myslieť. Hýbaj. Ty si tu zostane. Ten nôž by som mohol... Chcem im spraviť jasličky. Z jedálne mi telefonovali, či máš naň zbrojný pas. Ty si to bol? Magda Krajčíková nemá nič? Nie. Ďuro, pozor! Opica jedna. No počkaj. Neblázni, nechcete, aby som spadla. Tak to sa vy učíte. Naber trošku vody a zanes ju zajačkom. Ale nesmie byť veľmi studená. Už si hotový? Úplne. Čo, veď si nevypočítal ani jeden príklad. Nejde mi to. Pomôžem ti. Škoda času. Čo sa za mladí naučíš, na starosť peňažíš. S takýmito vedomostiami ťa nepríjmu na nejakú školu. A čo je vás do toho? Som za ňo zodpovedný, Magduška. A kto je zodpovedný za vašu Janu? Poď sem. Čo si vyviedla? Toto. Jana, prečo si to urobila? Au! A máš do svojej izby. Šup! A ty mi ukáž úlohu. Aj tak tomu nerozumiete. Áno? Tak ja podľa teba ničomu nerozumiem. Magda, pozri. O 3-4 roky sa možno vydáš. Budeš mať deti. Ako ich chceš vychovávať? Nechcem nejakú rodinu, nejaké deti, aby trpeli ako my. Upokoj sa, Magduška. No, Len sa usmievajte. Veď si za to platení. Vy sa len hráte na láskavých a dobrých rodičov. Pritom zúriš a bojíš sa dať mi facku. Ale za tie prachy to stojí, čo? No, udri, ak si trúfáš. Lenže ty si zbabela. Bojíš sa, že prídeš o kšeft. Náhodou je sadla. Prepáč. To sa nemalo stať. Tak som si hovorila, nedaj sa vyprovokovať, nedaj. tak choď za ňou a odprozuj. Ty. Nedaj sa vyprovokovať. Prečo si ju nepotrestal ty? Za ucho je vecou temperamentu. Prečo si to zaslúžila, nie? Ak ťa to uspokojí, zaslúžila. Aj Jana. Ale Magda, to je niečo iné. Pedagogika je hrozná veda. Človek nikdy nevie, na čom je.
Stále pociťujeme rozdiel medzi nimi a vlastným dieťaťom. Bojím sa, že to je všetko nad moje sily. Kto má s nimi vydržať? Deti nie sú zlé. Oni sa len bránia. Cítia, že život im ukryvdil a nevedia si s tým poradiť. Čo sme my vlastne pre nich? Amatéri, samaritáni. Kšeftári. Časom to bude jasné aj nám, aj im. A nebolo by lepšie vrátiť sa? Kam? Vo výskumáku ti predsa niečo ponúkli. Zavoláš tam? Z Bratislavy si odišla kvôli svokre. No, tak volí byť tu. A teraz chceš odísť kvôli deťom. Robím tu len policajta. A slúžku. S vysokoškolským diplomom. Vedela si, do čoho ideš? A nevedela. Ty sa len usmievaš. Vieš, že nie je veľký rozdiel medzi Magdou a tebou? Nie? No dobre. Tak mi jednu streľ. Možno zmúdriem. No. Práve pred rokom sme otvorili detské mestečko. Nasťahovala sa sem prvá rodina. Netvrdím, že je to dôvod k pitiu, k oslavám, no rozhodne je to dôvod k zamysleniu. Vítajte, Benčíkovci. A je to dôvod k pitiu. Že sme tu tak dlho vydržali. Nalej. No a tento bude na rozlúčku. Áno, rozhodli sme sa, že odídeme. Prečo? Znemožnili nás. Podkopali nám autoritu. Musíte uznať, že ste si s Magdou nerozumeli. Možno. No pokazili ste nám aj ostatné deti. Len sa na ne príkrejšie pozriem, hneď vykrikujú, že ujdu No Benčíkovcom. skrátka, máte to pomílené, priatelia. Všetko, celú výchovu. Deti treba držať na úzde a nie sa s nimi maznať. Kým som tu, ja nedovolím, aby sa v mestečku zavádzala vojenská drezúra. Vzťah. A nie príkazy a zákazy. Dobre. Len im stavajte paláce. Len si ich chovajte ako vo vatičke. Veď sa vám to vymstí. Táto vatička, priatelia, stála už 100 miliónov korún na výsledok. Robte si, čo chcete. Ale vravím vám, bez tvrdej ruky poriadnych občanov z nich nikdy nevykrešete. Váš názor, Benčíkovci? To som teda zvedavý. Ste tu noví, čerství. No tak. Výchova nepotrebuje tvrdú ruku, ale ľudí vysokej kultúry srdca. Fráza. Komenský. Ľahko mu bolo trúsiť rozumy, keď nebol za nič zodpovedný. No súčasne vás musím potešiť. Magda práve pred chvíľou dostala kapitálne za ucho. No bravo, gratulujem. Ako to teda ide dohromady? Vysoká kultúra srdca a za ucho. Či aj to patrí k povahe experimentu? Všetci sme jeho súčasťou. Deti, vychovávateľia, ba aj vedenie. Všetci sa učíme, ako z nich nevychovať skleníkové deti. Rozdiel je len v tom, že my sme tu z vlastnej vôle a oni z donútenia. Mal sa robiť prísnejší výber detí. A prísnejší výber vychovávateľov. A nezabudnite, že zajtra ideme do cirkusu. Deti za mnou! A je to dobré!
Vyložte deti a vráte sa. Uvidíme. Dovidenia. Dovidenia. Čo je? Hory zahučali. Poď, musím ťa uložiť. Rýchlo na izby. Švihom. Ťahaj. Švih. Naplneš. Ja som to urobila. No vidíš, a ja som si už myslela, že z teba nikdy nič nebude. Tomu sa povie charakter. Deti? Deti, poďte pomôcť Magde upratať. Smrdíš. Hanbi sa, ty ožrán. Za trest pôjdeš do kúta. Večeru? Figu borovú. Tam si sa mal nájsť, kde si sa oslopal. A ty si tiež zlá. Nikdy nie si doma. Páčilo by sa ti, keby som sa ti ja každú chvíľu stratila? Pôjdeš klačať. Nie. Pôjdeš do ústavu, aby si vedela. Tak. Ešte nie si hotová. Nevidel si ju? Koho? Parochňu. Ja si na to nepotrpím a koňom je to jedná. Akým koňom? No, ideme predsa do cirkusu, nie? Si! Pridať, Benčíkovci, pridať! A kde máte Ďura? Povedal, že bude čakať tu. Magda, kam bežíš? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, Ujo, ako sa máte? Dobre. A kdeže, kde? Do cirkusu. Ale. Dovidenia. Dovidenia. Ďuro, hromada hlási splnenie rozkazu.
No, aj tu. Vedeli by ste mi to vysvetliť, pani doktorka? Často máva takéto záchvaty? Neviem. Vy nie ste jeho matka? Nie, my sme z detského mestečka. Nebude to mať nejaké následky? Možno, že práve toto sú následky. Mama. Tu som, Miloško. Mamička. Mal tu neporiadok. Aj on ťa spomínal. Zostal v nemocnici? Spomienka na detstvo. Viem. Ani ty si to nemala ľahké. Nechcem, aby ste ma ľutovali. A ja zas nechcem, aby si trpela. Deti naozaj nemôžu za svojich rodičov. Kam ideš? Magda! Zatáčaj. Pred seba sa dívaj, nie na mňa. Pozor! Prdlo. Hľadám Benčíkovcu. To je ich dcera. Od starej mamy? Možno. Nemehlo. Prepačte. A Hromadovi nikto nepíše? Nie. Na Hromadu sa každý vykašle. A Magdu Krajčíkovú poznáš? Hej. A je.
Pred chvíľou táde to utekala. Z výskumáku. Čo píšu? No choď. Od 1. septembra môžem nastúpiť. A ty chceš? A ty? Magda niekam utekala. Tak čo? Odhodím ho, alebo odložím? Čo za mnou lozíš? Nemôžem bez teba žiť. Chumaj. Neveríš? Aj na písme ti to dám. Moja najdrahšia Magduška. Daj to sem! Čo za mnou lozíš? Daj mi ten líst. A čo dostanem? Po papuli. No poď. Poď si ho vziať. No, ukáž, ako ho ľúbiš. Tie ruky preč. Počul si? Pusť. Ale ja ťa mám naozaj rád. Budeme sa tu stretávať, dobre? Vidíš, predsa ťa niekto potrebuje. Čo mu mám teda napísať? To sa musíš poradiť so svojimi novými rodičmi. Nemôžem. Po tom všetkom. Ako myslíš? Ale ja na tvojom mieste by som mu napísal. Hneď vám prinesie. Pomôžem ti? Otec. Mama mi písala, že si v Blázinci. Ona tam patrí, nie ja. Prišiel som po teba. Budeme spolu žiť. Poď. Nejdem. Nie je tu dobre. Ale u otca ti bude nechaj ešte ma. lepšie. Pomoc. Už viem, kde leží Argentína. Kde? V Amerike. Ale v ktorej? Amerika, paprika. Martinka bijú. Nechaj ma, nejdem. Musíš ísť. Pomoc. Ja ťa potrebujem. Ja ťa tu nemôžem nechať. Ja ťa tu nenechám. Musíš ísť so mnou. Ja ťa potrebujem. Nejdem. Musíš ísť. Čo to robíte? Beriem si dieťa. Súd vám ho odňal. A pokiaľ viem, máte byť v ústave pre choromyselných. Čo? Myslíte? Nejdem. Nechaj ma. Ty ďača! No? Poď. No, ukáž sa. No, neboj sa. Hen si Merkuj. No, Joj. Vravím ti, nedívoš! Aj keď si vyhrala tie okresné preteky. dobre.
To si sa zbláznila! Jo! Jo! Magda! Dobre, Magda, dobre. Preto súd manželov Olgu a Ernesta Krajčíkovcov rozvádza. Po vzájomnej dohode obidvoch manželov staršiu dcéru Magdu zveruje súd do výchovy matke a mladšieho syna Karola otcovi. Čo, ak sa jej niečo stalo? Zavolaj Ďura. Pôjdeme ju pohľadať. Tam nechoď. Zaspal. Tak ho zobuď. Tu bývajú Benčíkovci? Áno. Som Hromadová. Ďurová mama? Hej. Benčíková, teší ma. Benčík. Fíha, to sa musím aj vyzuť. Netreba. Spravím vám kávu, dobre? No, ak sa vám chce. Miško! A čo, mamu si neprivítaš? No. A čo, Ivan Ďuro? Ako sa tu mávate? Nová mama je na nás dobrá. Prečo by nebola? Nerobí to zadarmo. Prečo ste vlastne prišli? Mám tu synov. Nikto vás nenútil, aby ste sa ich vzdali. Vy ich lepšie vychováte ako ja. Ale matka je matka. Ktorá sa môže aj zodrať. A zadarmo, čo? Štát by vám predsa na ne dával detské prídavky. Hlavná vec, že vám platia. A dobre, ako vidím. Ešte aj za to, že utriete detskú sopel. Tak dosť. A čo, je to taký kúmž obháňať cudzie deti? To by som aj ja dokázala. Čo tu chceš? To je pozdrav? Pekná výchova. Nikto ťa sem nevolal. Ďurko, ako sa to rozprávaš so svojou matkou? Čo vy viete? No, a ja vám urobím radosť. Dostanete brata. Alebo by ste radšej sestričku? Budete ju musieť zobrať sem. Súrodenci patria predsa spolu. A vieš aspoň, kto je otcom? Ty štenia nevychované, papulnaté, ja ti uši obsekám!
prosím ťa, zober deti von. Deti, poďte na dvor. Chlapi sú svine. Všetci otcovia ma okašľali. Neboj sa, my ju vychováme. Aj mama povedala, kde sa najedia 13. Naje sa aj 14. Pozri sa, čo už pre ňu máme. Mama! Oco! Ďuro ušiel! Keď sa rozviedli, vydala sa druhý raz. Jej nový muž nebol dobrý človek. Stále ma vyháňal. Raz sa kvôli mne povadili. On ju udrel a ona ho sotila. Padol zo schodov tak nešťastne, že o týždeň zomrel. Mamičku odsúdili na 5 rokov. Au. Bolí. Už to prešlo. Časom všetko prebolí. Jo. Nie. Nebudem sa ťa pýtať, kde si bola. Už ma to nezaujíma. Že sen 21. storočia. Ďakujem pekne za takýto sen. Hneď ráno pôjdeš na riaditeľstvo a povieš im, že vždy je lepšie vrátiť sa z polcesty ako nikdy. Vo výskumáku bude aspoň pokoj. Ja nechcem! Dobre si počula. A ja sa k nej pridávam. V jednej veci máš naozaj pravdu. Pedagogika je hrozná veda. Keby len to. Pedagogika je aj umenie. Ďuro sa stratil. Preto je mamička taká nahnevaná. Kde je ten list? Medzi šálkami. Nič tu nevidím. Tak teda rob niečo. Zavolaj riaditeľa alebo bezpečnosť. Kvôli listu? Kvôli Ďurovi. Už nám nič iné nechýba, len panika. Si neznesiteľný s tým svojim bohorovným pokojom. Viem, kde asi Ďuro je. Janka. Vravel som ti, aby si zostala doma. Dneska ľudí pobudíš. No, poď pekne dolu. Ja len či budem niekomu chýbať. No len poď. Poď. Poď dolu. A teraz medzi nami chlapmi. Čo by si za to zaslúžil? Facku? Nie, nebij ho! No, zaujímavý pedagogický moment. Spať.
Vstávaj, Komenský, balíme. No, mala si zlý sen? Krásny. Snívalo sa mi, že sme už preč. Kvôli Jane? Moja najdrahšia Magduška. Zaujímavé. Dostali sme zaujímavý list. Pre nás až lichotivý. Magde od Benčíkov napísal jej 10-ročný brat. Doteraz žil v detskom domove a chce prísť k nám. Ďalšie problémové dieťa. Čo je na tom lichotivé? Už hovoríš ako Jančo. Magda, ako sa ukázalo, je nenapraviteľná. Zmena rodiny nepomohla. Benčík si to nemyslí. Rozhodujúce sú výsledky. Včera im ušla, pokiaľ to nevieš. A čo bude vyvádzať, až tu bude mať brata? Nedramatizuj. Dievča sa vrátilo a dalo im prečítať tento list. Nezdá sa ti, že je to obrat k lepšiemu? Ani nie. Ďuro im tiež ušiel. Našli ho až v noci. Aj Benčíkovci majú zajačie úmysly. Viem to od ich dcéry. Čo to počúvam? Dobrý deň. Vraj odchádzate? Zatiaľ sa iba rozchádzame. V názoroch. Dobre vám radím, nedajte sa načisto zničiť týmito faganmi. Kto vám to zaplatí? Keby som bola tušila, čo nás tu čaká, nik na svete ma sem nedostane. Nedrkoc. A rob. Aj človek sa do smrti učí. Decká! Priviezli ho z nemocnice. Už je zdravý. Prečo chceš od nás odísť, mamička? Lebo ma hneváte. My ťa už nebudeme. A kto sa opováži, zmlátim ho. My ťa už nebudeme, mamičko. Mamičko, neodchádzaj. Neodchádzaj od nás. Neodchádzaj od nás. Čo mám napísať bratovi? Nech príde. Ďakujem. Kto ju prvý chytí? Ja!